Tristan. Skúsená, zober so sebou. Posilnica tvoja. Ale teraz Sofinka sa vozí. Timejka, to je strašné. Timejka, aby sedela celý deň na takom koňovi. Zofinka zadné koničku majú, už neplačú. Dva. No ale ráno im tak dám, že skoro celý deň majú to. Ahoj. Ahoj. Že seno, alebo keď už bude tráva. No poď. To je ten kocúr. Ten má lahodu tu v tieni. Ale už sa jej to páči, už musela si z toho vyrazť, že utekala pred takým koňom. Oproti motorke nevýhoda, nedá sa do garáža odstaviť, že sezóna skončila. My to máme opačne, keď je sezóna, to sa vedia aj sami nakazať. Práva rastie každý, ale mimo sezóny sa nakazať. Ako malo dostala, co to je? Jinek, ako vyprávala jedna račka. Ty vyprávaš? To ti páči na koníkovi? Áno. A má mama kúpiť koňa? Áno. Čo ty od seba? Ale pod kapitou. Co? Nam. No? No teba kto, mňam. Au. Auto urobilo. Ona sa Hej, lebo tu leží cica, vieš? Ty sa obdivuješ, jaj, bože. To je strašné. nie, že koňa vidia raz za rok, to keby mačku videli raz za rok. Mačku mám doma, nie?